Takže táto myšlienka vlastne vznikla veľmi tak náhodne, by som povedala, ale vlastne s tým, že sme sa snažili predstaviť tie miestne akčné skupiny, o ktorých sa rozpráva a ktoré pracujú každý deň veľmi ťažko na realizácii projektov, príprave, výbere, všelijaké administratívne záležitosti, rôzne veci, ktoré musia splniť, ale chceli sme ich predstaviť trošku ináč, trošku obrazovým spôsobom, aby ukázali vlastne, čo je u nich krásne, aby si sami rozhodli, čo je u nich zaujímavé a čím by sa chceli ukázať ostatným. Takže týmto sme si urobili takú maličkú exkurziu po Slovensku a myslím si, že to bolo veľmi zaujímavé. A chcem veľmi pekne všetkým, ktorí sa zapojili, poďakovať a som veľmi rada, že sme takúto súťaž zrealizovali. A teraz poprosím štátneho tajomníka Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, aby odovzdal ocenenie a poblahoprial tomu, kto získal prvé miesto. A tým je fotografia Mraky nad Kriváňou miestnej akčnej skupiny Horný Liptov. Poprosím zástupcu tejto miestnej akčnej skupiny, aby prišiel na pódium. Ja len pripomeniem, že autorkou tejto fotografie je Ivana Slana. Môj to tajný tip, že to vyhrá až na tých Danielov, no ale vidím, že Liptov vyhral, takže gratulujem. Úžasný kraj, takže držte sa naďalej také krásne fotky a majte krásne Tatry. A za Národnú sieť rozvoja vidieka si dovolíme odovzdať aj malý darček za takúto úžasnú fotku a za tú výhru. Gratulujem. Ďakujeme veľmi pekne za hlasy, ktoré ste nám poslali. Pevne verím, že táto prvá cena bude každým rokom patriť miestnej akčnej skupine Liptovských hrádok, Horný Liptov. No a symbol Krivána Slovensko je úžasné, takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za hlasy, za všetko. Ďakujem pekne. Pristúpime k druhej kategórii. Prvé miesto získala s počtom hlasov 257 fotografia stričko Občianskeho združenia pre rozvoj mikroregiónu Požitavie Širočina. Poprosím zástupcu tohto mikroregiónu. Túto fotku spravil mladý študent Juraj Danko pri slávnosti stavania 1. mája v obci Nová Ves nad Žitavou. Ďakujem pekne a teraz poprosím pána štátneho tajomníka, aby odovzdal diplom ocenenému. Úžasná téma, pozdravte mladého umelca. A pani Gonda. Gratulujem mene Národnej siete. Všetko dobré. Pani Gondová odovzdala ocenenie pre prvé miesto. Ja ďakujem ocenenému. Prvé miesto určite získava fotografia s počtom hlasov 257, lapašská oblievačka z regionálneho združenia Dolná Nitra. Konečne domáci. A ocenenie odovzdá riaditeľka agentúry pre rozvoj vidieka. Ďakujem. A teraz prvé miesto, ktoré získala fotografia Kostol v Osuskom, nočný pohľad Občianskeho združenia Podhoran. Fotka získala 149 hlasov a autorom víťaznej fotografie je Peter Fiala. Poprosím zástupcu združenia Podhoran. Ďakujem slovo. Ste fotili? No, tak potom mám slovo. Krásne. Pán Fiala, naozaj pekná kompozícia. Kostol v Osuskom. Skúste nám približiť, kde je takýto krásny kostol. Aký? Tak náš kostol sa nachádza v malebnej dedinke Osuské na Záhorí. Je to jedno z mála vecí, ktoré tam máme, tak sme prezentovali to, čo máme vlastne nájsť. A poprosím a vyhlásim prvé miesto, kde je, ako som aj spomínal, absolútny víťaz súťaže. Fanfára. Máme.
Získala to fotografia Detvanček s počtom hlasov 288 a autorom je mikroregión Podpolanie alebo miestna akčná skupina Podpolanie. Poprosím zástupcu tohto mikroregiónu. Vy nie, že ste len získali absolútneho víťaza, ale celkovo ste aj najúspešnejšou miestnou akčnou skupinou minimálne v tejto oblasti najkrajších fotografií. 3 ceny ste získali. Kto to je? Kde vznikla táto fotografia? Toto je náš malý Detvanček. Nemá síce meno veľmi detvianske. Volá sa Bruno Wagner. A chcem privítať aj jeho otca, ktorý je tu medzi nami. Ale žije na detvianských lazoch a úplne takým klasickým, prirodzeným spôsobom, ako by sme boli veľmi radi, aby sa na tom vidieku uchovalo. Takže sú to takí naši malí gazdíkovci. A som teda rada, že môžeme takúto fotografiu uviesť a je to úplná realita. A som tiež rada, že keďže tu aj stojím tretíkrát, ďakujem všetkým, čo hlasovali za fotky Podpolania, lebo myslím, že ocenili tie naše hodnoty a krásy, ktoré v Podpolaní máme. A tiež si myslím, že sme vybrali fotografie, ktoré mali svoju váhu a kvalitu, takže snáď aj tá kvalita fotografie bola ocenená. Ďakujem všetkým. Fotografia naozaj krásna. Ja teraz poprosím o pár slov štátneho tajomníka. Ďakujem. Myslím si, že fotka je úžasná, ale čo najviac ma na tom fascinuje, tá kompozícia alebo kombinácia tradícií a mladosti. Tradícia, čo nám dáva vidiek, robí nám vidiek vidiekom a tá sila mladosti, čo tam vidno, že len klobúk dole aj pred pánom otcom, ale takisto aj pred fotografom. Ďakujem, pán štátny tajomník, a možno ešte pani riaditeľka, ktorá odovzdá aj hlavnú cenu. Takže dovolujem si odovzdať za prvé miesto v kategórii a zároveň za absolútneho víťaza. Takže veľmi, veľmi gratulujem v mene Národnej siete rozvoja vidieka. Ďakujem veľmi pekne. Ak môžem, ešte by som chcela poďakovať za tento autentický podmas. Ďakujem. Podstatná vec v agrosektore je práve vidiek. Teraz môžeme polemizovať o tom, či je to poľnohospodárska výroba, alebo je to prosté bývanie, alebo proste nejaká zaujímavá činnosť. Ale v každom prípade Slovensko je vidiecká krajina, či sa to niekomu páči, či nie. Vyše 90% obyvateľstva žije na vidieku a myslím si, že musíme robiť všetko preto, aby to aj tak zostalo, aby tých ľudí aby sme dokázali udržať tých ľudí na vidieku. Treba dávať pozor na tradície, čo my tu máme už desiatky rokov, a treba si ošetriť práve tieto zvyky našich ľudí a musíme zachovať svoju vlastnú tvár. Není cieľom ani není cestou úplne sa oddať a prispôsobiť západu, ale práve že cestou zachovať si našu mentalitu na tú špecifickosť a aj z hľadiska samozrejme predajnosti to bude ako predajné, ale tým pádom tie tradície, čo ste sa pýtali, že to sú veľmi podstatné z hľadiska vidieka, aby som povedal, že sú najpodstatnejšie. A naše ministerstvo sa snaží práve tie tradície, či už v prvovýrobe, alebo spracovateľstve, alebo aj vo zvykoch, alebo cez tie masky zachovať a podporiť veškeré projekty, ktoré sústreďujú sa na vidiek spred 40, 50, 100 rokmi, ale samozrejme určitými modernými prvkami, čo sú nevyhnutné v dnešnej globalizácii, ale v každom prípade zachovať tú pravú tvár slovenského vidieka.